pripraviť sa, pôvodom, start! Dobre, to bolo super, to bolo. No. Na to, že netrenovali, to si prekonali, chlapci. Ja hovorím, že majú vyžrať. Lebo minule normálne na driezva boli, som. Dobre, však majú jeden z najlepších časov. No nie? Dobre im to išlo teraz. 22, väčšinou. Parádne sa to podarilo. Skočilo všetko, jak trebalo. Dobre, dobre. No to mohol Lukáš pustiť skôr toto, nie? Ja to tak. A to ťažko odhádžiť, keď stúpa motorka. Hej, ale dobre, buďme spokojní, buďme vďační za tých 22, ale dobre. Asi myslím, Ja že si dobre. nepamätám 22. No keď si zober, že toto bolo trošku dlhšie na iných súťažiach, to 24 by mohli mať, ale aj tak. Nepamätám taký čas. To jeden asi z najlepších majú. Alebo najlepší, ja si nepamätám 22 nikdy. Bolo 22, ale 22 možno 70 alebo tak. Toto asi bude najlepší za všetkých, čo zatiaľ boli. Ľubo sa opýtam, on bude vedieť, bo on to tak pamätá také veci. Dobre, dobre, spokojne.